Akvaristika. Môžeš túto vidieť. Akvarko. To je niečo ako toto je substrát do nový. Na to dá možno ešte jeden prekryvací. Aha, teraz dal prekryvací, dekoračný. To je vlastne dekoračný, tá vrchná je veci dekoračná. Teraz by tie kamene a koreň, čo sme sa rozprávali. No, toto je, to je teraristika. Nie, to nie je teraristika. Teraz budeš vedieť, čo bude robiť. On teraz zleje vodu. Kde to je? Ona sa nalieva voda. Napúšťa sa voda do tohoto, cez tú misku. Ale toto nemusíš robiť. Potom to vysvetlím prečo. A dívaj sa, na konci sa sadia rastlinky. Zasa sa dolieva voda. Asi, počkaj, vieš čo? Jako to, prečo mám takto zkrýhať? Rastlinky už nasadené. A opäť na konci filter. Že ty máš ale aj krajšie krevetky, že? Svetielko. To je to, čo som ti... Takto. Keď bývaš v byte na 7. poschodí, panela, po ktorom bývam ja, to nemusíš mať žiadny ohrievač. Pretože tam ti v živote neklesne teplota pod 20, pod 22 stupňov. Nikdy neklesne. Tak tam nepotrebuješ ohrievač žiadny. Cez leto tam je 28 a cez zimu tam